Čaute, Čaute všetci, dneska vás vydám pri novom videu po dosť dlhej dobe. Dneska si zahráme Battle Royale a povieme si, že čo má byť. V novej sezóne, jak viete, Marvel, tu napríklad sú toto nové lokácie. To všetci viete, lebo to už je tu trošku dlhší čas. Napríklad tu, ona je matka doktora Dooma. A jak je ten komín pri doktorovi Doomovi, tak doktor Doom proti nemu bude bojovať, lebo on chce vyslobodiť svoju, to je jeho matka, on chce vyslobodiť svoju matku z toho komínu, lebo ona je tam akoby uväznená, každý rok proti sebe bojujú, keď viete. A keď chcete viac takéto videá, kvalitnejšie, lepšie, nezabudnite dať like, odber, a 40 sekúnd ideme na to. Takže, jak viete, tak tu sa nachádza ten komín, kde je ten nejaký satan, nejaký povedaný, taký ohnivý, a doktor Doom proti nemu furt bojuje, aby vyslobodil svoju matku, čo tam bolo na obrázku, a ona je tu kde. Tu je ona. A oni tam furt proti sebe bojujú každý rok. A teraz, keď počas toho, jak budú bojovať, tak Tony Stark, kde tu, najlepšie by bolo, kebyže tu kde by bola nová lokácia od Tony Starka. A kebyže je, tak on počas toho, jak oni by proti sebe bojovali, tak aj počas toho by postavil stroj čase, čo by sme pošli do minulosti. A má byť live event, neviem kedy, asi v pondelok, tak dajak. A tam, jak vidíte, tak tam by sa mal ukazovať doktor Doom. Takú hlavu by tam mal mať. Do shortsu vám to potom ukážem. A poďme na novinky. Takže zatiaľ to je tak, jak som povedal. A môže byť, že aj Mysterio, že bude ten Mysterio môže byť hoci kto teraz. Môže byť aj The Herald. Keď hráte Fortnite už od chapter 1, season 1, od prvej kapitoly, tak viete, kto je Heraldka. Môže aj on, ten Mysterio môže byť aj Heraldka, lebo on sa vie na každého premeniť vo Fortnite. Takže tak, ale nemusí byť Heraldka, ale chápete, hoci kto to môže byť. Takže nezabudnite podporiť lajkom, odberom a tak. A z Rockedeliku majú prendať nejaké auta. Malo by sa predať, no tak, chápete, z Rockedeliku Battle Pass by mal prísť ako SUVčko, potom nové BMWčka by mali byť, ale aj nemusia to byť BMWčka, ale aj McLaren, potom môže byť hociaké auto. Tak hociaké, ktoré chcete, tak hociaké to môže byť auto. Pomyslite si na Mercedes, aj Mercedes takedy môže byť. Také, kedy pomaly ich budú tak dávať z Rockedeliku do Fortniteu. A práve, jak môžete tu vidieť, som to trošku zabugovalo, tak tu by mala byť potom nová lokácia. Neviem, že či tu, ale najlepšie by bolo tu na dolenej mape. Ale asi to bude, že tu, lebo toto je nová lokácia, ale aj stará zo Season 3. A
toto je ešte stará lokácia zo Season 1. Takže tak. A tu trošku rozsekli tú vodu z toho podsvetia. A takto má byť. No takto prišiel Doktor Doom. Teraz vám to vysvetlím. Bolo Season 1. Teraz vám poviem celý príbeh. Bol Season 1, Chapter 4. Ne, Chapter 4, Season 4. Vtedy postavili stroj čase a sme pošli do minulosti, do Chapter 1, Season 1 alebo 5 a do 5, do Season 5. A tak každý mesiac sa to tam menilo, keď ste to hrali. A potom, jak viete, bol live event, že raketa, čo odletela raketa a to presne na túto mapu. Sme sa keby teleportili, keď ste hrali ten live event. Potom celú chapter 5 Season 1 nič. V Season 2 prišiel tento Zeus si potom zavolal na pomoc, lebo on sa s nami štval furt, bol na nás nahnevaný, tak Megalodona zavolal na nás. Megalodona a ten si myslel, že Doktor Doom, že je dobrý, ale ten Doktor Doom využil Megalodona na Pandorinu skrinku. Dal vybuchnúť, kde to je tu, dal to vybuchnúť, no to vybuchlo a on potom mal väčšiu silu na porazenie všetkých Marvel. Ale trošku počkajte. Asi to už nedám. Čo som to chcel? Že on si myslel, že Megalodon, že je dobrý. A ten Doktor Doom ho využil na Pandorinu skrinku. Tým pádom mal viac silu a jak už má tú Pandorinu skrinku, možno, že aj teraz zabije toho zlého, čo som vám na začiatku videa hovoril. Možno jeho porazí a získa naspäť svoju matku, ale jemu sa to nestane, alebo Tony Stark dá chapter do minulosti 1. Či do chapter 2, ku Midasovi. Prepačte, že som zapomínal. A tak, jak viete, sú tu aj nové mody. To je Fall Guys. Keď nehráte Fortnite a chceli by ste si zahrať Fortnite, tak tu sú mody. Fortnite sa úplne zmenil. Chapter jednotky, keď si to tak poviete. 1v1 sa pridali odvtedy. Samé prop hunty, všetky veci. Nové. Takže toto by bolo konec videa. Uvidíme, že čo sa stane vo Fortnite. Čo bude potom. Takže keď vás video bavilo, nezabudnite si dať like, odber a majte sa. Ahoj.